vzol mám svoje vlasy, aj keď som si ich musela prefarbiť, pretože moja farba bola ryšavá a keďže je tam aj tánička ryšavá, aj moja matka Kvetka Stražanová bola ryšavá a je ryšavá, tak nechceli vlastne tvorcovia, aby som aj ja mala takú istú farbu. Tak sme to prefarbili, hoci ja keď sa niekedy pozerám na zoo, tak častokrát sa mi zdá, že tú hnedu, ktorú mám momentálne na vlasoch, ako keby tá ryšavá presvedcovala. Že častokrát mám pocit, že napriek tomu, že som prefarbená, tak mám tie vlasy červené. Tak neviem, či je to svetlom alebo čím, ale si aj hovorím, že tak asi som sa ani nemusela veľmi farbiť. Zo začiatku som bola trošku taká, povedala by som, nestotožnená s tou farbou, ale teraz som si zvykla a je to úplne v pohode. Tak u nás to, myslím, nie je až také drastické, ako je to trebárs v Amerike, že naozaj herec priberie, schudne 20-30 kg, alebo chodí rok do posilňovne. Jednak je to možno tým, že u nás nie je toľko času na prípravu toho seriálu alebo tej veci, ktorá sa chystá a nie sú asi ani peniaze na to. Takže keď sú aj takéto zmeny, tak naozaj sú to len také, dalo by sa povedať, detaily. No pribrať si viem predstaviť, to by problém nebol. Skôr by to bolo asi problematické s tým chudnutím a vyrysovaním, lebo naozaj je to tvrdá drina, dennodenná a musela by som si na to nájsť čas. Ale to je presne o tom, že hovorím, že naozaj je to o peniazoch. Pretože častokrát majú ľudia skreslený pocit, že my herci sa topíme v peniazoch, ale nie je to celkom tak. Naozaj sme veľmi rozlietaní, rozbehaní, máme predstavenia, máme dabingy, skúšame, točíme, nahrávame a je to práve preto, aby sme si vlastne zarobili. A v Amerike, keď sa upíšete jednému projektu, ste dostatočne zaplatení na to, aby ste si potom urobili čas na to, že potrebujete vyrysovať.